Program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Znižiť vekovú hranicu voličov pri voľbách do samozpráv či 8 volebných obvodov do parlamentných volieb. Jozef Vyskupič, dlhoročný komunálny politik, prešiel do progresívneho Slovenska, aby podporil tieto témy a zvýšil vplyv strany v regiónoch. Sledujte reláciu, sadnite si prosím, ktorú si môžete vypočuť aj ako podcast. Volám sa Hana Kostelníková. Mojim dnešným hostom je práve Trnavský župan, predseda Združenia samozprávnych krajov SK8 a člen progresívneho Slovenska Jozef Vyskupič. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň poslucháčkama, poslucháčom alebo divačkom a divakom. Ten váš začiatok v politike bol v roku 2009, keď ste vlastne spolu zakladali Oľano, potom ste sa stali prvýkrát v 2017 Trnavským Županom, obhajili ste tú pozíciu. No a potom v roku 2023 ste si povedali, že poslednýkrát krát idete teda kandidovať na kandidátke Oľano. Tam ste mali nejaký záväzok, že ak nezískate určitý počet hlasov, tak z hnutia asi odídete. A to sa aj stalo. Bolo to také opušťanie potápajúcej sa lode aj vzhľadom na to, že ste sa teda nedostali do parlamentu, aj na ten zlý výsledok v Eurovol bach strany Olano, keďže nezískali ani jeden mandát? Nemyslím si, do parlamentu sa Olano dostalo. Zároveň ale aj vy, ja vy... som sa tam dostal. A ten záväzok skôr bol, že ja som sa tam nedostal ani že vrchu kandidátky, ale teda dostal som dôveru od uh, voličov a mal som teda možnosť zastávať ten mandát v Národnej rade. Len skôr išlo o to, um, dodržať e, ten, ten prísľub, že niektoré témy, ktoré mene absentovali a, a dlhodobo absentovali, a, a v niektorých témach, ktoré išlo už hnutie e, mm, e, olano. A aj proti môjmu presvedčeniu, aby sa teda stali e, jednak prioritnými témami, a sú to témy, ktoré súviseli najmä zo a nastavení a na to, aby e, vláda a akákoľvek po voľbách vzniká, mala samozprávne témy. Nie ako hm, také tie nepriateľské alebo antagonistické, ale skôr tie, ktoré by mala riešiť ako prioritné. Tuto som nenašiel, bo v, tomto, v týchto témach som nenašiel oporu, preto som sa mandátu, ktorý som dostal hm, počas parlamentných volieb, vzdal tak ako bol prísľub a následne oznámil spolu s straníkom alebo ľuďom v hnutí, že mám ambíciu odísť, to bolo na konkréze v marci, čo som aj následne urobil a potom pri hľadaní vlastne toho, aby sa tieto témy dali presadiť, som našiel spoločnú reč práve s Progresívnym Slovenskom. A vy ste kritizovali Matovičov vládu aj Hegrovú vládu, že teda téma samozprávne je pre nich prioritná, tak prečo ste to ešte v tom 2023. skúšali? Hovorím to takém troška metaforickým jazykom, že nie som ja politický turista a toto nie sú ľahké rozhodnutia. Rozhodnutie sa rodilo dlho mal som obrovskú snahu, aby sme vlastne nejakým spôsobom zamerali aj tú dôveru voličov, ktorá bola aj v 2020. roku, aj v 2023. aj na témy, ktoré ľudia jednoducho dennodenne žijú. A sú to tie témy, z mnohých výskumov vyplýva, že... 80 verejnej služby verejnosť vníma, že je doručovaná práve prostredníctvom samozprávy, dedinami, mestami alebo samozprávnymi krajmi. Za to ostatné obdobie, najmä v covidových časoch, práve toto zastúpenie a starostovia, primátori, župani poskytovali dobrý krízový manažment a získali veľkú dôveru. Boli sme viditeľní aj pri manažovaní krízy a preto som chcel, aby táto téma bola ak nie priamo najprirodznejšie, ale jedna z troch tém, ktoré by sa mali stať agendou akejkoľvek politickej strany, ktorá chce v súčasnom období vlastne reprezentovať občanov. Nadobudol som ten dojem, že toto sa nestane a preto som aj prikročil ku krokom, ktoré som opísal v predchádzajúcom stupe. S tými predchádzajúcimi voľbami sa s Oľano spája kauza tých 500 eur, ktoré teda Igor Matovič slúboval všetkým tým, ktorí pôjdu k urnám a vieme, že v osadách tomu naleteli. Vy ste to ako vtedy vnímali, v podstate nepostavili ste sa voči tomu, chcete obhajovať záujmy ľuďoch, ľudí v regiónoch, tak ako vám môžu teraz dôverovať po tomto, lebo riešia to organične v trestnom konaní? Um, riešia to, ale to, bol to politický prísľub, a, ktorý m, tam sa musím ohradiť, lebo myslím, že tam bola jedna z tých podmienok, že ak sa má OLAV ostať súčasťou akejkoľvek vlády, ktorá vznikne po roku 2023, tak podmienkou vstupu do takej vlády je vyplatenie tohoto 500-eurového bonusu ľudí, ľuďom, ktorí sa zúčastnia volieb. Myslím, že... Tento moment nenastal, pretože Olaf sa nestalo e, súčasťou vlády. Ja však musím jedným hlasom e, dodať, že ja som s tým mal problém, e, pretože m, m, nie je... E, Dôležitý vždy iba ten prvoplánový politický prísluh alebo prvoplánová politická deklarácia, ale pozrieť sa aj na stav verejných financí. A táto suma by v miliardových čiastkách zasiahla štátny rozpočet. Preto som to rozporoval. Ale dôležitý moment vtedy pre kampaň bol, že si vydefinoval, vedenie OLANO, že účasť v parlamentných voľbách je veľmi dôležitý parameter, tak s týmto prísľubom vlastne prišli. Tým, že v osadách alebo kdekoľvek vyplatený nebol, je to, čo som hovoril skôr, že jednoducho OLANO sa nestalo súčasťou. Teda voliči zle pochopili to posolstvo, je to ako keby ich problém, hej? Ja neviem, či to zle pochopili, ale hovorím, že ako to bolo deklarované, ak sa uh, OLANO má stať súčasťou akékoľvek koaličnej vlády, uh, tak uh, deklarovalo, že by všetkým uh, tým, ktorí sa zúčastnili voľb, boli, boli platení 500-eurový príspevok. Uh, ja som vtedy považoval za problémy, alebo vypuklejšie problémy spoločnosti iné. Nebola to moja prioritná téma. Je pravdou, že účasťou na kandidátke som s týmto prísľubom súhlasil. Vyplatené peniaze ale neboli preto, že vám sa nestalo súčasťou koalície. Bolo problémom aj to, že nielen, že sa nevenovali teda dostatočne tým komunálnym a samozprávnym témam, ale aj to, že ste možno zastávali to liberálnejšie krídlo? Neboli vyvíjane na vás nejaké tlaky, aby ste trochu zmenili kurz? To vôbec nie, lebo Olano malo a, liberálne krídlo alebo konzervatívne alebo to občianske od svojho vzniku a nikdy a, a neprichádzalo a, ako keby k trecím plochám na tejto oblasti. A je a v tom politickom vývoje sledovateľná tá silnejšia, mohutnejšia linka, ktorú zastával líder Igor Matovič práve tým, že je konzervatívny, tak aj to hnutie bolo vnímané konzervatívnejšie, ale ja som bol súčasťou vždycky liberálneho krídla, dokonca aj v tých ostatných voľbách som kandidoval za takých tých, tých umie umiernených liberálov a dostal dôveru aj od voličov volano. Ako ste zatiaľ spokojní v progresívnom Slovensku a možno či vás netrápi, že ste nezískali možno nejakú silnejšiu pozíciu a že ste teda len členom strany to ma ne- netrápi, ani to nebol ako keby ten základný motív vstupu i po nejakých stranických funkciách. Ak a to uzývka, že tá následná uh, politická práca, ak uh, k takýmto uh, zmenám v uh, progresívnom Slovensku príde, uh, tak uh, som na to pripravený, ale nebola to podmienka vstupu. Pre mňa bolo dôležité uh, najmä tie programové tézy a, a najmä program, ktorý majú uh, vypracovaný v tej stati samozpráva, uh, kde je obrovský prienik s tým, čo ja chcem prezentovať, respektíve prezentujem na tej strednej úrovni riadenia verejnej správy, čiže zo zúpného postu. K tomu programu sa hneď dostaneme, ale ešte k tomu progresívnom Slovensku, že nakoľko sa s tým stotožňujete a nakoľko je to autentické pre voličov, lebo oni sú liberálna ľavicová strana, teraz chcú byť ako keby stredovejší, nakoľko je to autentické a nakoľko je to on politický kalkul, aby získali možno viac voličov. Tá otázka má taký troška problém v sebe, pretože podľa mňa ambíciou každej politickej strany je okrem presadzovania svojho programu získavať aj čo najväčšie množstvo ľudí, ktorí... Myslela som to skôr, že v niektorých témach jednoducho sa nebudú prispôsobovať, tak som to myslela. Ja tam nevidím nejaký zásadný rozpor. Je pravdou, že som človek, ktorý číta uh, programy politických strán, ak ich vydajú, lebo tu sú aj strany, ktoré politické, niekedy vyhrajú voľby a žiadny politický program nemali, len nejaké politické deklarácie. Takže uh, toto bolo pre mňa dôležité. Tu uh, tú zhodu myslím si, že mám tak vysokú, že tam je ja problém nemám. A to, čo by možno bolo tým, tým rozšírením, je aj ako keby autentickejšie uchopenie tém, ktoré, ktorými žijú regióny, ktorými žijú obce a mesta. A toto je podľa mňa veľmi dobrá a správna cesta, ak sa táto už na teraz druhá najsilnejšia mohutná politická sila v našej krajine formuje. Bol by som rád, keby tento entuziasmus a nadšenie zostalo, pretože je to obrovské množstvo takej malej, mravenčej práce, ktorú treba robiť v území. A verím tomu, že ak to dobre uchopíme v progresívnom Slovensku, tak musíme byť úspešní. Totiž to nezabúdať na ľudí, ktorí žijú v našich obciach, mestách a regiónoch, je podľa mňa jeden z najlepších receptov na to, aby práve, tak ako ste položili tú otázku o autenticite, čiže aby sme mohli hovoriť o autentickej politike, tak musí vychádzať z dola a z dola v našej republike znamená obce, mestá a kraje. A zastupovať tých ľudí, to bol aj cieľ Michala Šimičku hneď po parlamentných voľbách, keď urobil to gesto, že by, sa, že by nebol teda premiérom, ponúkol to Petrovi Pelegrino, len aby nevznikla vláda Smeru. Vy ste to schváľovali? Tak z diálky vtedy, keď ste to sledovali? Ja som aj mediálne vystúpil, dokonca som bol ochotný takúto vládu podporiť aj ponechaním si mandátu, čo ale nenastalo. Čo sa týka tých vzťahov s OĽANO, teraz keď ste v progresívnom Slovensku, budete sa snažiť nejakým spôsobom ich vyťahnúť z tej izolácie, lebo čo sa týka opozície, sú ako keby dva opozičné tábory, Oľano a potom zvyšok strán, ktoré spolu spolupracujú. Videli sme to aj na tých protestoch voči tým krokom, ktoré koalícia koná. Či budete nejaký možno aktívny z nostalgie, alebo to ponecháte tak, ako to je? Um, myslím, že ten narratív, ktorý sa často pri tomto skonuje sa porovnáva ako keby, že koalícia a opozícia. Koalícia má programové vyhlásenie vlády a má spoločné záväzky voči verejnosti, chcú to programové vyhlásenie naplniť. Opozícia nemá takýto dokument a je teda na nej, aby sa pri niektorých témach spojila a ja by som apeloval na to, aby a, takúto cestu aj hľadali. A, ale nie, nie len voči Oľano alebo, a, m, alebo teda inej časti politického spektra, ktorá nie je parlamentná, ale m, v, tom, v tom, najširšom možnom a, zmysle slova. Takže a... Čiže keby boli nejaké rokovania, či zavolať Oľano na protesty, prihovorili by ste sa za nich alebo nie? Takúto ambíciu nemám, predpokladám, že o tom... Viem, že to je novinársky zaujímavé, ale toto to, to je detail. Ja by som radšej videl to, že existujú témy, pri ktorých sa tá opozícia jednoducho spojiť vie a existujú témy, kde majú absolútne odlišný názor. Momentálne však ale čelíme v zmysle toho, ak, aká koalícia sa nám tu sformovala a jednoducho z, z môjho pohľadu ničí Slovensko, ničí našu krajinu, tak je asi vhodné, aby uh, progresívne Slovensko uh, stále bolo lídrom uh, toho procesu, ktorý hovorí a nastavuje zrkadlo uh, vlastne tomu, čo uh, koalícia vyvádza z... Uh, trestnými uh, kódexami s trestným procesom uh, ničením uh, ďalších oblastí právneho štátu a celej spoločnosti. No v tomto bol ale Igor Matovič dobrý, že poukázal práve na tie, na tie kauzy, čo sa týka uh, trestných vecí. Posledná otázka, Lengolano, nespalili ste si úplne mosty? Ja som uh, taký... Uh, konštruktívny typ politika a rád hľadám zhodu aj na tých najmenších spoločných menovateľoch, ak tá zhoda vedie k nejakému presadeniu nejakého konkrétneho výsledku pre občana a pre verejnosť a doručovanie verejnej služby. Myslím si, že toto by malo byť predobrazom pôsobenia politika, ktorý v tejto veľmi rozoštvanej spoločnosti jednoducho má pôsobiť a osobne si myslím, že nachádzať zhodu, tam je to porovnanie samozprávy a centrálnej politiky. Po voľbách nastáva čas, kedy sme odkázaní na spoluprácu. Politické trička jednoducho musíme dať dole, pretože musíme doručiť nejaký výsledok a s týmto si myslím, že by mali byť formované aj politické strany, ktoré nás reprezentujú v centrálnej úrovne. Toto je moja, moja misia a verím tomu, že sa nám podarí spolupracovať aj na úrovni hľadania toho, že našu republiku z môjho pohľadu je treba zachrániť, treba nastaviť nejaké tie kontrolné a brzné mechanizmy, ktoré opozícia jednoducho plní. A za seba môžem povedať, že Progresívne Slovensko, tak ako ho sledujem tu posledné obdobie to robí dobre, upozorňuje na uh, tie základné problémy, snaží sa uh, aj vysvetľovať uh, svoje postoje verejnosti, uh, dokonca teda pri tých uh, najdôležitejších uh, témach uh, sú veľmi jasné a odpočítateľné ich postoje. Toto je podľa mňa uh, to alfa a omegou a verím tomu, že uh, koaličný potenciál progresívneho Slovenska je vysoký a že sa podarí v uh, období, kedy to bude dôležité, a to sú tie nasledujúce parlamentné voľby, presvedčiť dostatočné množstvo ľudí, aby mohli svoj program alebo náš program naplniť do najväčšej možnej miery. Ešte čo sa týka progresívno Slovenska a KDH, teda strany opozičné, ktoré doteraz dobre vedeli spolu spolupracovať, ako by ste vnímali, keby sa teraz KDH dohodlo so smerom na ústavných zmenách, ktoré teda obidve strany nejakým spôsobom avizovali? Na to mám, nechcem prehovárať do uh, svedomia inej politickej strany, ale um, to, toto má parametre zmluvy s diablom, na ktoré sa veľmi môžu popáliť, je dôležité a um, pri niektorých témach, a, ktoré majú ten výsostný politický charakter, byť opatrný uh, s kým sa tieto uh, témy presadzujú. Pri politické strane, ktorú spomínate, oni nemajú s týmto veľmi dobrú skúsenosť dať vlastne svoju politickú sílu v šanc a pri ústavných zmenách a následne nemať tú potom spätnú väzbu. Toto nevyzeralo ako dobrá politická agenda, takže bol by som veľmi opatrný vždy pri tom, ak chcem presadzovať nie témy, ktoré sú na teraz dôležité a to, to je podľa mňa záchrana Slovenska pred nejakou orbánovskou cestou a, a spriahať sa s, s niekým. Takže by to nebolo dobré, politické... asi by ste to vnímali aj kriticky možno v strane. No vy ste sa síce vymanili zo strany, ktorá je teraz opozičný izolant, má za sebou rôzne chyby, veď Igor Matovič bol premiér, nedopadlo to najlepšie a dostali ste sa do najsilnejšej strany, ktorá má najlepší možno potenciál z hľadiska súčasných prieskumov verejnej mienky, ale zároveň je to verejný nepriateľ číslo 1 Roberta Fica. Progresívne Slovensko spomína úplne v každom videu, hovorí, že teda progresivizmus treba postaviť hrázu voči tomu, lebo sa tu šíri ako rakovina. K tomu smerovali aj tie ústavné zmeny, ktoré avizoval. A vieme, že tu teda bol atentát, aj tri mesiace po ňom stále tu zaznieva progresívna Slovensko, opozícia, média, hlavne teda e, tie liberálne strany, všetci vieme, ktorú stranu tým myslia. Vy sa budete ako snažiť upokojiť situáciu v spoločnosti, alebo ako sa cítite v tej pozícii, že vy ste vlastne hlavný nepriateľ s koalíciou, čo samozrejme vám môže dávať určitý kredit vo voľbách, pretože voliči môžu nadobudnúť pocit, že iba progresívne Slovensko dokáže poraziť smer a vieme, že na Slovensku sa hlavne volí menšie zlo, povedzme z toho otvorene. Ako vnímate tú pozíciu? Ste úžasná, lebo ste aj položili tú otázku. Aj ste aj som trošku odpovedali, ak, aké na, na sú tie nálady spoločnosti. Či sa možno stotožňujete s tým, alebo to vnímate inak. Viete, súčasný premiér je z, z pohľadu vlastne výkonu politiky veľmi skúsený človek a on to robí vždy a programovo. Vždy si musí zadefinovať a vyberie si toho nepriateľa. Ja som zažil aj časy kedy to bol Igor Matovič, predtým aj, ja som zažil ešte aj a aj, aj koalíciu v roku 2010. Takže s týmto on rôzne narába a narába s tým preto, aby získal voličov. Je to premyslený, technokratický, politický kalkúl. Čiže vôbec a... nejde o obsah tej opozičnej strany, ale ide o výtlak tej strany. Čiže on v podstate cíti... nie je autentický v tom boji, tak by sme to mohli povedať. On tú autenticitu, viete, ja som ho zažil aj keď stával hrádzu proti extrémizmu. Že je vždy tým číslam. Tak, no, stával hrádzu proti extrémizmu, lebo mal pocit, že to uberá jemu politický stlak. A paradoxom doby je, že on ju postavil tak vysokú, že, že už sám ju nevie prekonať, ale zostal na tej zlej strane, tej, tej hrádze. Takže momentálne a predstavuje... A, taký dosť autentický, on sám. Um, definuje si teda nového vašou terminológiou a bohužiaľ aj terminológiou premiéra nepriateľskú uh, stranu, so, alebo nepriateľský politický projekt, subjekt. A um, ja som z toho ako občan a ako samozprávny politik uh, veľmi smutný. Pretože... Um, toto je presne to, prečo som vám tak zľavo odpovedal na to, že ako si predstavujem politické pôsobenie, mám tu nejaký program, mám nejaké záujmy, aby som ten program presadil a snažím sa ho vysvetľovať voličom v čo na najautentickejšej polohe, že jednoducho toto by bolo dobré pre lepší život v obci, v meste, v kraji a aj v celom štáte. Ak tu prichádza ale politik, ktorý jednoducho používa moc len pre moc samotnú a, a, využije akékoľvek marketingové, politické, mocenské nástroje. Potom žijeme realitu, ako žijeme na Slovensku a tá nie je dobrá. A ona potom smeruje presne ku skratovým jednaniam a je pre mňa absolútne neakceptovateľné, aby sa násilie prenašalo aj na, do politického boja. Absolutne odsudzujem akékoľvek násilie a teda aj atentát na premiéra. Ta, takéto nástroje sa jednoducho v akejkoľvek spoločnosti, ale aj tej, ktorá sa chce definovať ako demokratická alebo slobodne demokratická, jednoducho nemôžu stávať a opakovať. Na druhej strane ale videli sme potom následné reakcie za tie ostatné tri mesiace. Jednoducho, ja tu nevidím žiadnu sebareflexiu vládnej koalície a vládna koalícia dostáva v mnohom zrkadlo presne tak, ako tá spoločnosť jednoducho reaguje to, že je rozdelená do hlbokých zákopových vojen, má na svedomí obrovskou mierou práve vláda. Vláda, premiér, ministri, dokonca v tomto prípade, ktorý už je v prezidentských voľbách aj prezident, majú ďaleko, ďaleko mohutnejšie nástroje na to, aby formovali spoločenskú debatu výkon verejnej správy, ktorá má doručovať služby ako akýkoľvek iný subjekt, či sú to novinári alebo opozícia. A niekedy mi to príde z reakcií koaličných politikov, že sa rozhodli bojovať proti vlastnému zrkadlu. Novinára vždy budem vnímať ako toho, ktorý prichádza na nastavuje zrkadlo. Jednoducho to musí robiť z, z absolútnej esencie svojej práce. Opozícia v čase, kedy nezískala dostatočnú väčšinu v parlamente, tu je na to, aby vládu kontrolovala. Nazývať kontroling vlády prichádzanie s inými alternatívnymi riešeniami ako za šírenie zla alebo nenávisti je jednoducho chorý systém, ktorý do spoločnosti vnáša práve tie prvky, ktoré jednoducho vedú potom k skratovým reakciám, ktoré následne nás definujú ako totálne rozbitú a rozhádanú spoločnosť, ktorá ešte to je ten... Slo, slovenský, alebo teda paradox, ktorý žijeme na Slovensku, že, alebo nedobrá situácia, že sme vlastne rozdelení skoro pol na pol. Ž, že je tam veľ, veľmi malý rozdiel a tieto zákopové Možno sa ja mám... to tak javí, ale množstvo ľudí, ktorí hľadajú tú zlatú strednú cestu a momentálne ju nenachádzajú. Tam vám odpovedám aj práve. To už by sme politologicky riešili, ale... Hej, ako nie, nie som politolog, som sú, súčasťou vlastne toho, ale pra, práve tam som vám sa snažil aj odpovedať jednoducho, že ak prichádzate s konsenzuálnymi riešeniami, ktoré majú na konci dňa ako oscilačný bod občianku alebo občana, jednoducho sa nemôžete pomýliť. Ak budeme hovoriť o témach, ktoré nás reálne trápia, zdravotníctvo, školstvo, infraštruktúra kolabujúca, to sú mohutné verejné témy, ktoré tu jednoducho otvárame a mali by sme ponúkať riešenia, ktoré sú oddiskutované, ktoré budú mať politickú podporu, ktoré budú mať finančné krytie a podobne. Máte pocit, že tieto témy, ktoré by mali tvoriť absolútne gro politického pôsobenia teraz, pretože v mnohom v mnohom vlastne my cúvame z pozícií a, a, a žije sa nám horšie, sa stávajú tými prioritnými témami. No, samozrejme, že sa zástupne koalície. teraz témy. A ja mám niekedy pocit, že viete, v, v marketingu a podobne sa používajú tak, že red herring sa to volá, že, že podhodí sa téma, a, a, aby sa nejak odbočila tá, tá, tá celková pozornosť od tých najdôležitejších témach, najmä tam, kde sa zlyháva alebo kde neprichádzajú spôsoby, ako, ako tieto témy riešiť. No a vtedy sa používa presne tento spôsob, vynájde vy, vy sa zástupná téma ktorá je veľmi ľahko komunikovateľná, predodí sa verejnosti, verejnosť na ňu má nejaký svoj názor alebo sa podlieza nejakým predsudkom a každý sa k tej téme má vyjadriť a keď sa vyjadruje obrovské množstvo ľudí a obrovské množstvo tém v jeden čas, tak vzniká z toho len jeden veľký chaos, neporiadok, krik a v kriku. Sa, sa Žiaľ Žia na Slovensku na sa riešia ďlišiť. najmä populistické témy a zástupné témy, bohužiaľ, lebo sú možno atraktívnejšie a tie najdôležitejšie idú do uzadia. Poďme teraz na tie témy, čo sa týka samozpráv, ale zároveň zostaneme pri tej téme, že komu dať vlastne do rúk moc, to sú tí voliči. A vy navrhujete napríklad znižiť tú vekovú hranicu pri voľbách do samozpráv už na 16 rokov, ono to funguje aj v Rakúsku, že nebolo by to nejaký extrém možno, ale že či to nie je nebezpečné na Slovensku, pretože mali sme tu Ivetu Radičovu, ktorá poukázala na taký fakt, do nás samozrejme vyučuje. A keď sa mladých ľudí pýta, že odkiaľ čerpajú informácie, tak tradičné verejnoprávne médiá si nikto z nich ani nezapne. Sú len na sociálnych sieťach, kde influencery, ktorí sú často zaplatení, im povedia, koho majú voliť. A aj v študentských voľbách tu máme fenomén, že dlhodobo vyhráva buď liberálna strana, naposledy to bolo progresívne Slovensko, alebo druhý extrém sú krajne pravicové strany, svojho času bol veľmi úspešný Marian Kotleba v týchto študentských voľbách. Tak či to je dobrý nápad takýmto mladým ľuďom zveriť moc. Zo všetkých mohutných tém uh, je aj téma zmeny volebného systému relevantná. Predpokladám, že uh, si ona zaslúži pozornosť a hlavne na zbieranie dát. Veľmi rád by som sa uh, pozrel, ak by sa táto téma otvorila a stala uh, ne, nejakým spôsobom uh, zaujímavá uh, pre tých, ktorí ju presadiť môžu a to znamená buď ministerstvo vnútra alebo nejaký e, konkrétny poslanci táto téma vzniká, že ak sa otvára volebný systém, je treba sa pozrieť aj na niektoré ďalšie parametre, nielen to, že či tu budeme mať jeden volebný obvod alebo niekoľko. Práve z tohoto vzniká téma aj možného zníženia. Áno, máte pravdu, v Rakúsku to majú dlhšie, z Rakúska si môžeme pri tejto téme požičať dáta, akým spôsobom sa im to osvedčilo a ak s tým bude súhlas a tieto dáta nás presvedčia o správnosti tohoto kroku, poďme do toho. To je ako keby motív, prečo som svojho času tento zákon, tak to je niekoľko rokov, možno aj 10. Ale progresívno Slovensko to malo aj teraz v programe. Ja, len, len uh -huh. Je pravda, že som to prvý predkladal práve na základe teda debát, ako keby do prvého čítania, aby, aby vznikla táto možná debata. Druhú vec, ktorú vy konštatujete, je, že táto generácia je ovplyvnená sociálnymi sieťami, len povedzte mi, že ktorá nie je. A na základe toho, že, že nám sa to deje celos nemôžeme že sme len tých najmladších uh, z nás, že jednoducho vyhľadávajú informácie. Um, rád by som videl tie dáta, uh, lebo ja mám aj inú skúsenosť, práve, keďže prebieha ten vyučovací proces cez uh, v tomto prípade na stredných školách, už uh, a, a sú ako keby vzdelávaní uh, práve v tom. V tom politickom, občianskom a majú tie najčerstvejšie informácie, tak môžu byť rozhladenejší a, a môžu priniesť do toho aj zaujímavé výsledky. Toto zníženie hranice veku aktívneho, lebo máme dve aktívne a pasívne volebné právo, čiže voliť alebo byť volený. V tomto prípade hovoríme o tom, že či by 16-roční alebo od 16 rokov eh, voliť mohli, eh, by nám mohlo ukázať eh, aj to, že týchto ľudí eh, môžeme vtiahnuť do toho eh, občianského a politického života eh, ďaleko skôr a možno by to prinieslo eh, pozitívne eh, výsledky potom aj v ich následnom eh, občianskom živote. Um, Ale som to, máte pravdu, že každá generácia je ovplyvnená, možno že tá staršia je na tom ešte horšie, lebo predsa len pre nich je ten internet možno niečo novšie a tie fake videá a umelú inteligenciu možno, že nevedia až tak... Čo ste mi teraz zobrali rozlíšiť. z, z, z jazyka, že, že navyše tá technológia práve v tejto uh, mladšej generácii, ke, keďže sa už do nej ako keby narodili tak ich vie o mnoho menej oklamať. A práve momentálny nástup aj ve, vecem ako umelej inteligencie deepfake videí a, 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 alebo fotografií jednoducho môžu tak ako hovoríte, uh, ľahšie rozoznať. Tým pádom môžu byť práve z tohoto zdroja informácií. čo by to tak možno Ovplyvniteľný. Mm. Um, nemyslím si, že by to za zásadne menilo ten proces. Ja tam vidím ten benefit, že vtiahnuť ich do deja uh, ďaleko skôr. Myslím si, že by to malo následný celospoločenský benefit, ale, a dodám to znova, treba sa zamerať na data. Nemusíme byť prví v tomto, pozrieť si, ako to a, zafungovalo v Rakúsku. Myslím si, že na pôde Európskej únie, vo viacerých štátoch Európskej únie táto debata prebieha rovnako a ak a, a, a sa zhodneme na tom, že, že to a, a spôsobí ten blahodarný efekt, že a, a a, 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 a budeme mať a, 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 občiansku, zdatne aj mladú generáciu, práve preto, že keď im umožníme, ono to je iné, keď deklarujeme, že môžete voliť ako keď už priamo, tú, tú možnosť máte ďaleko rýchlejšie, môžete byť vedení aj zodpovednosti a podobne, takže zmerať to, či to naozaj má tie parametre, ako tu máme ten lakmusový papier cez tie stredoškolské voľby a ak nám Rakúsko alebo ak kolegyna krajina, ktorá to zavedie, odpovie, alebo my budeme jedna z nich, tak môžeme povedať, že to bol dobrý krok. Alebo... A ďalší spôsob je ten tých 8 volebných obvodov pri parlamentných voľbách, čo ste tiež povedali. Tam už nejde samozrejme o vega, ale aby to bolo reprezentatívnejšie rozloženie síl v parlamente na tom budete nejakým spôsobom pracovať, lebo vieme, že to aj KDH už dlhé roky navrhuje, tak či sa nejako spojíte, alebo... My ako župani máme o tomto veľkú debatu, lebo práve my sme tie celky, alebo teda tak, ako sú samozprávne kraje navrhnuté podľa tej poslednej debaty, ako som zachytil, kde by mohli tých 8 nových kandidačných listov vlastne pre voľby uh, vzniknúť. Podľa mňa to je rovnaká uh, téma um, pre um, asi minimálne tri e, e, typy odborníkov, politológ, demograf a, a zároveň aj by som troška zvýhol regionalistov, do akej miery je súčasný status quo, na ktorý sme viac menej zvyknutí, dobrý, aké benefity má jeden volebný a obvod a aké malusi a zároveň, čo by sa stalo, ak by sme to zmenili. Myslím, že KDH to dlhodobo presadzuje. Zároveň teda je to aj môj županský kolega z Prešova. SK8 ako organizácia s týmto problém nemá a boli by sme radi, keby sa táto debata otvorila čo mám a, a myslím, že tam budem vo veľkej zhode s progresívnym Slovenskom, ako som um, čítal vlastne tie deklarácie. Predtým, než som sa stal členom, bolo, že uh, treba byť opatrný najmä v tom, že s kým sa takáto zmena presadzuje a tú základnú podmienku by som tam dal a to je, že uh, akýkoľvek, akákoľvek zmena volebného systému by mala mať ambíciu ísť uh, cez politické spektrum. Ak sa takáto zhoda nájde, to znamená všetky relevantné ideálne parlamentné politické strany sa na zmene volebného systému dohodnú. Zabezpečujeme stabilitu takéhoto volebného systému. Ak si len koalícia presadí svoj obraz volebného systému, je tam obrovské riziko, že sa chce betonovať vo svojich funkciách. Máme neblahý príklad z Maďarska, kde jednoducho zmenou volebného systému sa na niekoľko volebných období vie zabetonovať jedna časť politického spektra. Toto je riziko, preto hovorím, že debata o upravení viacerých parametrov volebného systému šeži, mala prejsť. Uh -huh. Napríklad pre mňa je okrem tých dvoch tém, ktoré hovoríte, aj množstvo volebných obvodov, teda buď 1 alebo 8, alebo vek aktívneho volebného práva. Je dôležité, že aby sa nám volebný proces zjednotil. Máme vlastne petoro volieb a každý idú podľa ako keby svojho, svojho procesu. Podľa mňa by sme mali vybrať, že Parametre, ako sú vykonávané parlamentné voľby, by mali platiť aj pre európske, prezidentské a, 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 následne teda sú ešte komunálne, ktoré sú zjednotené, predtým bývali iné termíny na regionálne a iné na mestské a obecné. Takže um, ak by pri, prišlo k zjednoteniu volebného procesu, napríklad už len pri voľbe zo zahraničia, ja viem, že pri parlamentných voľbách je umožnená, a pri prezidentských nie a, tak urobíme pre a, verejnosť veľkú službu. A, najmä v tom, že ten volebný proces má byť a, predvidateľný a čo e, najjednoduchší, aby sme e, tú občianskú cnosť a, a e, m, niektorí hovoria povinnosť zúčastniť sa volieb ľuďom čo najviac spriejemnili a urobili z, z volieb naozaj oslavu demokracie. Čo sa týka tých uh, kompetencií samozpráv, tak to je tiež dlhá tém, uh, téma, ktorá sa rieši naozaj dlhé roky, čo sa týka financovania, čo sa týka uh, naozaj tých kompetencií a tom aj progresívne slovenskom v programe, uh, že to treba nejakým spôsobom upraviť. Videli sme to pri covide, pri utečeneckej kríze uh, z hľadiska vojny na Ukrajine, keď naozaj tie samozprávy suplovali funkciu štátu nielen finančne, ale aj personálne, tak aký je ten ideálny pomer, čo sa týka financií a tých personálnych kapacít? Pomer je na debatu, tam ide, skúsim to uchopiť z takého pohľadu nielen financí, ale aj toho dôležitého a to je, my to voláme, že prevetranie kompetencií, čiže čo máme odčakávať od jednotlivých zložiek verejnej moci, od tej najbližšej občanovi a to sú tie obecné meské, cestu strednú krajské až po e, celoštátnu úroveň. Ešte do toho vstupuje vlastne aj e, riadenie e, Európskou úniou, e, najmä e, v legislatívnej oblasti a stanovaní pravidel. E, dôležité je teda si povedať a ísť e, po tom procese, ktorý sa tak múdro volá, že subsidiárnom, on v zásade neznamená nič viac a nič menej ako to, že niek doručuje verejnú službu ten, kto vedú určiť najlepšie. To znamená, ak viem uh, urobiť na úrade obecnom, uh, ktorí sú často tým prvým m, frontom až 80% dotyku uh, ako keby ľudovo to teraz nazveme, lebo odborne sa to volá verejná správa, ale ľudia to volajú, že s dotykom, so štátom, doručujú práve cez tieto úrady, ktoré majú rôznu veľkosť, rôznu kvalitu. Tak jednoducho je čas na to, aby sme sa zamerali, či už to budeme volať reforma verejnej správy, alebo modernizácia samozprávy. Tieto termíny ja ich vnímam za synonymické, ten dôležitý moment, ktorý sa nám podaril, dohodli sme sa s partnerskou organizáciou Združenie za a obci Slovenska na vypracovaní vlastne dokumentu, ktorý uh, chce odpovedať na tú základnú ambíciu prevetrať uh, tie kompetencie, vypýtať si tie kompetencie, ktoré uh, od štátu potrebujeme na lepšie, lacnejšie, autentickejšie, flexibilnejšie uh, riadenie verejných služieb a samozrejme s tým súvisí aj potrebný balík, ktorý na teraz je um, odkázaný iba na daň z príjmu fyzických osôb. Pre samozprávne kraje to je vlastne jediný zdroj príjmu. A, a... Čiže vy by ste boli radšej, keby vám možno že aj štát dal viac peňazí, ale ponechal potom na vás to hospodárenie? Ja to vám napríklad um, cestná infraštruktúra. Zložitá vec. Uh, miestne cesty, obce mesta, cesty druhej, tretej triedy, e, samozprávne kraje prvej triedy, štát, e, diálnice, rýchlosné cesty, štát. Niekedy sa vám stane, že prejdete mestom 2 km a tá cesta, po ktorej idete, trikrát zmení majiteľa. Zle prevetranie kompetencií znamená... Za sa každá že... vyhovára na, na seba, nie, prečo sa, to sa, sa, sa stane chyba v jednej križovatke polovicu vlastní štát, polovicu župa, alebo polovicu župa, polovicu mesto a, a prípoj. Jednoducho to, toto už potrebuje... Uh, dávam to ako príklad, lebo môžeme ísť aj do oblasti zdravotníctva, školstva a ďalších, ale pri tých cestách je to asi náš... Ten, každý, nich, si ka, každý si to všimne. Každý si to všimne. A tým, že máme ako keby uh, uh, rozhodenú ko kompetenciu medzi de facto až štyroch hráčov, lebo aby to nebolo ešte jednoduché, môže to byť zložité, štát má ešte dve organizácie, ktoré sa starajú o cestnú infraštruktúru. Jedna je Národná ďalničná spoločnosť, to sú tie DKRK alebo teda diálnice povedané a jedny najvyťaženejšie cesty prvej triedy, o sa stará slovenská správa ciest. Zväčša sú vo veľmi zlom stave, štády dlhodobo zanedbával, z toho je jeden obrovský výpuklý problém, ktorý aj mediálne často skomunujete, a to je stav našich mostov zväčša. Asi ste zachytili aj vo vládnej agende, aj tejto, aj predchádzajúcich vlád, že jednoducho naša, naše mosty, ktoré majú ten parameter, že ľudia, keď aj chodia po tých našich tankodromoch vo, vo vlastníctve. Štátu, tak uh, už nabrali obrovské mieru trpezlivosti, ale mosty sú konštrukcie, ktoré nie sú položené uh, na zemi, ale jednoducho uh, vykazujú aj parametre nebezpečnosti, čiže sa opravovať jednoducho musia. A to je niekoľko stoviek, dokonca sa to blíži, ak to narátame aj s, uh, s, s mostami, o ktoré sa starajú kraje. To sú tisícky uh, rekonstrukcií, ktoré nás čakajú. Čo teda znamená kompetenčne? Ak by sme zobrali do správy cesty prvej triedy pod samozprávne kraje, rovnako dodávame, chceme k tomu aj zodpovedajúci balík peňazí. Navrhujeme teda e, debatu o tom, aby e, m, nebola samozpráva financovaná len e, z jednej dane, ale aby vznikol daňový mix. A okrem toho, to, čo sme teraz dávali na e, relatívne, síce jednom, ale e, relatívne reprezentatívnom príklade, je to ešte dôležité aj z inej veci, aby stále tu nebola debata o tom, že keď samozpráva zažíva horšie časy, tak potom klačí na kolenách pre štátom, dofinancujte nás. Ak by sme navrhli daňový mix, ktorý, ak sa darí ekonomike, a jednoducho vstúpajú príjmy z rôznych typov výberov, z DPH, z potrebnej dane, dane z príjmu právnických osôb, aj dane z príjmu fyzických osôb, tak ideme spolu ako verejná správa. Obce, mesta, kraje, štát, ak sa nedarí, ideme spolu dole. Momentálne to tak nie je, lebo samozpráva je financovaná z jednej dane a štát si spravuje ostatné potom z nich tých, čo to znamená, že prelievajú tie peniaze, keď teda uprosíme nejakých vládnych politikov, že jednoducho samozpráva nemá zdroje. Tak že, on dodatočne ad hoc sa to urobí. A často sa pripravuje a, a, aj legislatíva. A ten, tento moment je, dám to na takom príklade, keď budete mať akékoľvek domáce zvieratko, ktoré budete pravidelne a, a dobre živiť, tak jednoducho ho nemôžete a, tak dobre e, ovládať a, a, a je spokojné. Ak ale ho m, poddimenzujete alebo proste nebude dobre živené, tak jednoducho je stále e, politicky v tomto prípade, alebo na vás závisle, môžete tú svoju pozíciu nedobrého majiteľa jednoducho využívať a de facto v takomto momente fungujeme aj v mnohých verejných politikách. Jednoducho finančne podvyživené, kompetenčne podvyživené verejné to som chcel povedať, že sa pripraví legislatíva, ale finančné krytie majú nájsť samozprávy. Že? Ako keby to predtým s vami nekonzultovali, niečo sa pripraví, to, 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 ale nechajú to na vás, traň... aby ste to pretavili do praxe. Hej, tá, táto debata je tu, samozpráva moderná, funguje od, čo sa týka samozprávnych krajov 2001. roku a táto téma je tu vždy. Dáte nám povinnosti, nedáte nám nástrojivo, to znamená, nedáte nám tie kompetencie, aby sme to mohli vykonať a už vôbec nikdy sa nebavíme o zodpovedajúcom finančnom balíku. Jednoducho je pravda, že daň z príjmu, tým, že príjmy uh, za um, ostatné roky rastú, uh, tak tá daň rastie. Ale množstvo povinností, ktoré samozpráva dostala na pleciach, na narastla enormne a navyše štát veľmi rád pri svojich uh, prioritách potom na túto... Podielovú daň siaha, pretože to sú tie um, daňové bonusy, ktoré jednoducho často ani so samozprávou správou uh, nekonzultujú. A je jedno, ja som zažil vlastne v mojej pozícii 6 premiérov za 6 rokov a, a vždy sa tak správali. Jednoducho nie je. Ak tečie štátu dotopánok, rád siaha na, aj na príjmy samozprávy, ľuďom dáva benefity, ale berie ich z vrecka samozprávy a potom ich ľudia zaplatia niekedy aj dvojej, trojnásobne, lebo menej peňazí v samozpráve znamená menej miest čo sa týka obcí miest, v škôlkach a školách a základných, čo sa týka stredn... žúb alebo samozprávnych krajov, tak stredných a podobne. Potom sa nám mnohé agendy predražujú, nevznikajú investičné projekty a sme stále v začarovanom kruhu. Je teda dôležité, aby sme prevetrali samozprávne kompetencie, nastavili takým spôsobom, aby boli čo najbližšie občanovi a doručovali ich ten, ktorý je občanovi najbližšie, to, čo mu patrí, aby pri zodpovedajúcom nastavení týchto kompetencií a, a množstvu zverejných povinností bol aj príslušný daňový mix alebo objem finančných zdrojov. A tretia tam budem troška idealisticky a ideálne je túto reformu pripraviť opäť cez politické spektrum, aby ak sa rád nastaví, mala dlhodobú trvanlivosť a aby sme mohli uh, niekoľko dekád pri tejto zmene uh, jednoducho sledovať, uh, či to bolo navrhnuté dobre alebo zle. Ak sa to zase urobí len cez jedno politické spektrum, tak uh, jednoducho stabilita takéto zmeny alebo uh, takéto reformy bude malá, lebo nová vláda, ktorá príde, to zase prekope a toto je alfa omega nášho 30 rokov trvajúceho politického života že jednoducho mnohé veci, ktoré sú dôležité, sa nerobia. Ak sa aj urobia, tak sa pretlačia mocensky a potom ich nástup nového ministra vždy prekope alebo znamená to totálnu Teraz ste to pomenovali, že 30 rokov. Vy ste dlhoročný komunálny politik, Trnavský župan, predseda Združenia SK8, teraz ste v progresívnom Slovensku. Všetko toto znie veľmi ideálne, ale moja posledná otázka je, ak by napríklad aj progresívne Slovensko bolo v budúcich voľbách v koalícii, tak čo z toho viete splniť? Lebo aj teraz ste povedali, že sa len vypracoval nejaký program, že nejaká reforma by mala byť, že to prerozdelenie, nájsť nejaký koncenzus, ono je to všetko iba v tej hladine teórii, že kedy ten občan môže reálne pocítiť niečo aj v praxi. To mrzí, že to vnímate ako hlavne teórie. Samozrejme, že veľa sa urobilo, ale o týchto kompetenciách, financovaní, to sa tu hovorí už dlhé roky. No práve preto je dôležité vypýtať si taký mandát, aby sa tieto... Um, zámery alebo e, teórie presadili. Tak funguje e, politický zápas, ten reálny a dobrý politický zápas. Poďme sa reálne sporiť o tom, ktorá z týchto agend má byť tá top, ktorá sa má stať premiérskou témou, ktorú, čo znamená potom, že ju nemôže jednoducho akákoľvek vláda, keď sa zadefinuje školstvo, zdravotníctvo, e, samozpráva ako premiérska téma, tak sa tá vláda jednoducho tomu venovať musí. E, ktoré z tých vecí, ktoré chceme presadiť, sú teda prioritné, ktoré jednoducho za to volebné obdobie musia byť splnené. To sa musí pretaviť do programov vyhlásenia akejkoľvek vlády, ktorá vznikne a tým pádom aj prichádza k tomu základnému v politickom živote, že tá agenda bude presadená. Čo to ale potrebuje pre toto obdobie je poprosiť o tú dôveru a mandát že to jednoducho vykonať chceme, vieme a predpokladám, že tak, ako to má našla v tomto progresívne Slovensko, je to správne, pretože ten politický program, alebo to, čo vyvoláte teórii, je predpoklad na to, že vieme, o čom hovoríme. Vieme, že toto chceme do spoločnosti presadiť a čím Získame, ja tomu rozumiem, týmto, len často týmto sa neplní lakšie, aj to programové vyhlásenie vlády, že čo týmto také matateľné by sa dalo urobiť, že ste už dlhé roky v tých regiónoch a viete, nakoľko tam fungujú dohody, nefungujú, kde sú najväčšie trecie plochy. Tých ďalších, ja neviem, za 4 roky v ďalších parlamentných voľbách, čo by sa dalo presadiť úplne konkrétne. Hmm kde som dohody najbližšie. A, o, o my goal, vlastne, aby som išiel na to pole, ktoré poznám dôverne, je presadiť modernizáciu verejnej správy. Je to zložitá téma, keď, budeme, keď odídeme od príkladov, ale predsa ona v sebe obsahuje absolútne každodenný život pri doručovaní verejnej služby. Akým spôsobom je verejná správa pripravená pomáhať občanom v v ťažkých situáciách, alebo a to, to by mala byť tá úplná báza, alebo teda prichádzať s takými riešeniami, ktoré zlepšujú kvalitu života. E, preto ja hovorím, že nie je momentálne dobrý politický diskurs, pretože týmto témam, oni v zásade nemajú potenciál výbušnosti. Ne, nebudete mať na ňom vysoko zdieľaný reels, alebo akékoľvek dobré videjko, ale jednoducho treba ich trpezlivo vysvetľovať a hovoriť o tom, že program alebo riešenia máme, budeme na nich hľadať partnerov a ak sa nám to podarí, tak to aj presadíme. A nebudeme uhýbať, nebudeme sa snažiť tu mlžiť nejakými fejkovými a zástupnými problémami, pretože ak sa len z posledného obdobia nedobere čerpá plán obnovy, tak si vymyslím absolútne zástupnú tému a zaoberám sa vlajkami. Toto sú veci, ktoré jednoducho ja považujem za politický folklór, ktorý, jasné, asi, asi bude mať nejakú výbušnosť, každý si na to urobí názor, zbudí to nejakú debatu, len je to podľa mňa stále v tom lepšom ponímaní politická zábava, politický folklór, v tom holšom ponímaní to absolútne polarizuje spoločnosť, pretože je mnoho tém, ktorý ak politik nevie, kam skonopí, otvorí. To už to, sme trochu odbočili, ale, ale uzavrieme toto po, modernizáciou. Po, Poviem uh -huh. vám to, že, že, že na takom príklade, že ak sa uh, občan príde opýtať politika, prečo nemá uh, m, dobrú nemocnicu v meste a on povie, že áno, nemocnicu považuje za problém, ale si po, predstavte, ako to je geopoliticky teraz zložité a začne rozprávať o uh, nejakých témach, ktorým sa ktorý má venovať diplomati alebo OSN, no tak uhýba tomu občanovi nám sa to deje v mnohých témach nám sa deje práve toto že, že ľudia majú ambíciu sa opýtať alebo majú ambíciu dostať lepšiu verejnú službu ale často im politici neodpovedajú respektíve ich varia uh, takýmito uh, kľúčkami a podľa mňa je to zlý politický marketing marketing je dobrý na to aby som presadil uh, uh, idei ale, ale, ide ale ne, neohýbať uh, vlastne ten politický diskurs lebo je to pre mňa dôležitá vec, lebo nás to vedie v rámci spoločenskej debaty podľa mňa do pekla, ako vykrikovať po sebe cez zakopané alebo teda vyhlbené veľké zákopy jednoducho našej náš, náš spoločnosti, nášmu Slovensku, obci a mestám, krajov nepomôže. Tak vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Nemáte za čo, ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme za pozornosť a o sa uvidíme v ďalším zaujímavým hostiam. Pekný deň.